Zdravím fanúšikov Assassin's Creed. Dneska som sa po dlhej dobe rozhodol zahrať si Assassin's Creed 3. A takto som pekne stál tu za krabicou. Zapichol hen toho tuto typka stojaceho. A on tu ostal takto vstať. Vidíte, zabiť nejde, nič sa s ním nedá dať. On už je v podstate mŕtvý, ale stále sa hýbe. Takže prakticky je to zombie, nie? Chodím okolo neho, vôbec si ma nevšíma. Čo síce zombíci nerobia, ale v každom filme, hre, seriáli, v knihe sú zombíci proste špecifickí. A aj Assassin's Creed 3 má svojich špecifických zombíkov. Zombíkov, ktorí si vás nevšímajú, len tak stoja. A ako ste si mohli všimnúť, pred chvíľočkou mu z tej hrude aj krv zmizla. To je ďalšia unikátna vlastnosť zombí v Assassin's Creed 3.